že čo v tomto prípade, aká je prevencia? Zakúpime si stoličky napríklad aj do práce alebo taburetky a bude treba aj cvičiť alebo mať minimálne aspoň tú taburetku, aby Tak v sa podstate tomu tam ide predišlo? o ten set. Vlastne áno, to je jedno, či taburetka, či stolička, už štandard, alebo tam je architekt, myslím, alebo Alcantara, myslím, ten najvyšší model. Myslím, že je tam ešte nie jeden, je tam viacej tých modelov, to si na internete môžete pozrieť, ale každý z nich vlastne pracuje rovnakým spôsobom, hej, čiže je tam upravený ten špeciálne, ten sedacia, teda je upravená sedacia plocha a vlastne všetko ostatné sa odvíja, všetky tie problémy sa odvíjajú od tej sedacej plochy. Tam by som doporučoval tí, ktorí chcú viac o tej ergonomii, tam je celá stránka na tých stránkach webových o ergonomii, ako to funguje, prečo to funguje. Čiže veľmi logické veci. No, tak, a samozrejme, tým, že väčšina ľudí pri práci sedí v súčasnej dobe, tak vlastne ten základný problém je ako sedenie, že majú rôzne problémy s chrbticou, s krížami a tak ďalej. Čiže čo ja môžem doporučiť je, že pokiaľ sú problémy alebo chcete predísť problémom, tak teraz nechcem, aby to vyznelo ako nejaká reklama, ale akože také doporučenie skôr, že fakt skúste si tú asanu, skúste si objednať alebo vyskúšať ju aspoň niekde, aby ste pochopili alebo zistili, ako to vlastne funguje. A keď to bude pre vás pozitívne, priaznivé, tak určite si to zakúpte, aby ste na to mohli sedieť non-stop. Ja sedím v práci niekedy aj 12 hodín a prídem domov a zase sedím a kreslím. Čiže ja by som toto nezvládol, keď som sedel na klasickej stoličke. To nie je možné. Kdežto sedíte 12 hodín na stoličke tejto a vstanete a nič vám nie je, nič necítite, žiadny diskomfort. A ešte ďalšia vec, veľmi